Možno ti v predaji nechýba nič, len ti nikto nevysvetlil poradie krokov. A možno vôbec nie si pozadu. Možno len ideš vpred rýchlejšie, než stíha tvoj predajný proces. A vieš, ktorý krok predaja väčšina z nás preskočí? Ten prvý. Toto dnes vidím u mnohých žien, ktoré chcú podnikať srdcom a férovo. Snažíme sa robiť všetko naraz. Vymyslieť ponuku, vytvoriť web, nastaviť techniku. A predaj sa aj tak nedeje. Nie preto, že by sme neboli dosť dobré, ale preto, že predaj má svoju prirodzenú postupnosť. A tu sa jednoducho nedá preskočiť. Predajný proces má 5 krokov. Viditeľnosť, ľudia vôbec zistia, že existuješ. Dôvera, začnú cítiť, že im rozumieš. Malá investícia, napríklad konzultácia. Hlbší krok, kurz alebo väčší program. A prémiová premena, čiže retreaty, ročné programy alebo väčšie balíky. A tu je tá pointa. Ľudia nekupujú krok číslo 5. Ak s tebou neprešli krokom 1, 2. Najčastejší omyl je ten, že chceme predávať najhlbšiu transformáciu ľuďom, ktorí nás ešte len začínajú vnímať. Predaj sa vtedy zastaví. Nie preto, že by sme robili niečo zlé, ale preto, že publikum nedostalo dosť času na to, aby nám mohlo dôverovať. Ak predaj nejde, často to nie je o cene, technike ani o tom, koľko robíš. Možno len potrebuješ začať tam, kde práve si. Pri viditeľnosti, pri príbehoch a mikrokrokoch. A tam vzniká dôvera a z dôvery vzniká predaj. Nedá sa začať na kroku 10, ale môžeš začať na kroku 1 už dnes. Ak chceš vidieť svoj predajný proces jasnejšie, rada ti podržím zrkadlo, kým sa v ňom sama uvidíš.